Chcel by som vám predstaviť koncepciu, ktorá je v každom ohľade novátorská a unikátna. Určite ste už počuli o rôznych sociálnych sieťach ako Facebook, MySpace, Twitter alebo eView a možno ste už aj členom takéhoto online združenia. Tieto stránky sa prudko rozrastajú, napríklad Facebook má dnes skoro 500 miliónov užívateľov. Ovplyvňovacia a nákupná sila takejto siete má obrovský význam. Nie náhodou sa dá hodnota takýchto stránok merať v miliónoch alebo až miliardách dolárov. Môžete sa pýtať, ako je to možné, keď tieto stránky svoje služby poskytujú skoro bez výnimky zadarmo? Je to tak. Rozličné firmy sú ochotné platiť obrovské sumy prevádzkovateľom týchto stránok, aby cez reklamu na týchto sieťach oslovili potenciálnych zákazníkov svojimi tovarmi a službami. Z týchto peňazí ste vy doteraz nemali možnosť profitovať. Toto sa však teraz môže zmeniť. Cieľom našej spoločnosti ako združenia silných globálnych investorov je, aby sa ich platforma stala najlepšou a najsilnejšou obchodnou platformou. Budujeme takú sociálnu sieť, ku ktorej je už teraz pripojených množstvo služieb ako napríklad webshop, poskytovanie mobilných služieb alebo online banking. Táto platforma bola oficiálne spustená 16. januára 2010. Okruh tovaru a služieb sa rozširuje priebežne. Pozvite svojich priateľov, známych, vybudujte si svoju sieť a získajte ľahko a jednoducho pravidelný pasívny príjem bez toho, aby ste museli zápasiť s tradičnými ťažkosťami MLM obchodov ako odmietanie alebo povinné mesačné nákupy. Ak chcete vedieť viac o tejto možnosti, s dôverou sa obráťte na partnera, ktorý vás nasmeroval k tejto informácii. Prajem vám pekný zvyšok dňa.